Nordis 4-5, radio 4, signal 5. Aj my ďakujeme. To má s nami ďalej záujem spraviť spojenie, bol tam niekto. Jozef? Majlo Dubnica. Majlo Dubnica, poď. Zdravím, Majlo Dubnica. Na Sibičku. Majlo Dubnica, reportík pre teba je 5-4. Tu je expedícia Marco Polo, Portable Clark a lokátor Jozef Neruda 9-8 Helena Xaver. Áno, Majlo Dubnica vás zdraví. Moje meno je, vlastne na čo mi je meno, ja už som 3,5 nakazený. QETH je Svinená, Svetopluk Václav Ivan, Neruda Adam s dlhým Ačkom, Svinená je QETH. A lokátor Jozef Neruda 98, Cyril Svetopluk, 59 plus 30 u vás. 59 plus 30 je to u nás. Áno, ďakujeme krásne, všetko sme pobrali, pekné spojenie. Svinnú poznám, chodí vám tady do školy do Trenčína. Dobre, čau zatiaľ, 7-3. Ahoj. To má s nami ďalej záujem. Roger, thank you very much for QSO, bye 73. Majlo Dubnica. Výzva, všeobecná výzva na kanál, príjem expedícia Dolina, Skoty Homolka. Kto má záujem o spojenie, poďte vovačkami. Majlo Dubnica. Majlo Dubnica, poď. Áno, Majlo Dubnica, zdravím vás. 59 plus 30, plný displej. Zdravím ťa, mal by tam byť Python za mikrofónom, aj keď nie, to nevadí. Áno, mám váš lokátor už poznačený, takže nie je treba. Svinená lokátor a lokátor je Jozef Neruda 98 Cyril Svetopluk. No takže ako ste to pobrali, over? Áno, Majlo, zdravím ťa, no tak report pre teba je rádio 4 signál 5, 45, prosím ťa, daj nám ešte raz názov toho tvojho portailu a lokátor, lebo sme to nepobrali, išlo tu teba nejaké rušenie, takže ešte raz prosím ťa, názov toho portailu a lokátor. Áno, takže portablové QTH je Svinená. Taká dedinka 20 km južne od Trenčína, Svinená Svetopluk, Václav Ivan, Neruda a z dlhé Ačko, Adam, dlhé Adam, Svinená. A lokátor je Jozef Neruda 98 Cyril Svetopluk. Jozef Neruda 98